Priatelia nadšenci, novembrová aktualizácia v rámci skleníka. Krásne nám tu svieti, je tu príjemných takých 20 až 25 stupňov, povedzme 22. Citrónu sa darí, dostal na zimu podstielku a na tom je hodená rukola. To sú len počtené listy a možno trochu trávy. Tu je ďalšia kopa. Tráva s listím. Tá kopa sa samozrejme rozhrnie po skleníku. Áno, úplne sama. Tu máme papričku, ktorá stále vyzerá veľmi zdravo. A hlavne nejaká tá paprička na nej bude. Máme žihlavový záhon, vynikajúco, ten asi zlikvidujeme. Táto rajčinka vyzerá, že by chcela dozrieť skôr či neskôr. Veríme, že sa jej to podarí. No a tuto sa už hráme s tým, že rozrábali sme trochu starú vrstvu mulču, aby sme videli, čo robí pôda. Či tam ten pôdny život je? Áno, je. Sem tam nejaká dážďovka, alebo hoci čo iné. Takže to úplne super. Dážďovka ako pôdny architekt by mala v podstate urobiť tú našu robotu. Teda nebudeme to musieť rílovať krôchotne, ale len tam nahrnieme túto vrstvu trávy a teda rôznych rastlín, lebo tam nie je len tráva, keďže v ovocnom sade máme všeličo spolu s listím. A to bude krmivo pre tieto dážďovky a rôzny ten mikrosvet, ktorý v tej pôde funguje. A to nám, veríme tomu, že pripraví pôdu na ďalšiu sezónu. A tu sa môžeme pozrieť na rajčinku, ktorá mimochodom ešte funguje. Ešte volá, čo tu je. No ako sme dosiahli, aby tá rastlinka mala dostatok výživy? No ona začala rásť tuto, Potom sme jej ohli stonku a zakopali, čiže preto tu máme takýto násyp. No a ona z tej stonky, ako vidíme, si pekne spravila koreňový systém a z neho vyhnala napríklad aj tento výhonok, ktorý tu tiež ešte sa snaží nejakú tú rajčinku dopestovať. No ale hlavne mala dostatok výživy na to, aby vyživila celú túto časť rastliny. Celé leto sme mohli zbierať úrodu. No, dobre. Nejaká tá pridaná hodnota po videu je. Čo ďalej? Jalapeňo. Tá už štvrté video sa snaží odísť, ale ešte sa jej to nepodarilo. Čo sme radi, lebo ešte má pár papričiek. Veľa. Uvidíme, ako to bude s dozrievacím procesom, ale keďže tieto papričky sa dajú jesť aj takéto, tak sme spokojní. Už priatelia, zabávajte sa v skleníkoch, záhradách, v prírode, lebo momentálne toto je asi najlepšia možnosť. Čaute.